Fabi sa po remíze s Viditom, kde doslova utiekol Hrobarovi z lopaty, dostáva na tretie solo miesto s celkovými 3 bodmi a zaostáva teda iba o pol boda za Gukešom a Nepom. Ale poďme sa teraz pozrieť, ako utiekol doslova že Hrobarovi z lopaty, tesne pred úplným kolapsom jeho partie. Čauky mňauky, zdravá z Myšík. No a hneď naskakujeme do kľúčovej kritickej pozície, kde Fabi bol čierny a Vidit bol biely. Biely má o pešiaka viacej, má už ako keby nejakú drobnú výhodu a v partii pokračoval ťahom strelec na D4, teda jednak si keď je pešiaka na, na B2, strelca dáva vlastne do centra a útočí na pole G7, kde teda chce prípadne odobrať ďalšieho pešiaka, napadnúť vežu. Čo sa stalo ale v partii? Fabi zahral E5, veľmi taký ako keby riskantný ťah, ale asi nie úplne najlepší, možno mal zvoliť napríklad malú rošádu, čo samozrejme sa mu veľmi nepáčilo, pretože tu sú nastavení hneď ďalší pešiaci aj z podporou veži a ten biely by to mohol otvárať, ale teda možno mal takto nejak skúsiť pokračovať. Plán čierno je však inakší. Čierny chce ako keby využiť útok po ačkovom stĺpci a vlastne zautočiť na toho bieleho kráľa. Čo sa stalo v partii? Si hneď povieme, len dajte teda odber tomuto YouTube-ovému kanálu, aby sme si pozreli aj ďalšie videá. Fabi zahral zaujímavé E5, no a tu teda Vidit zrazu ako keby vystrelili jak taká kometa. Zahral dáma na G3, najlepší ťah, teraz vlastne nejde brať toho strelca, pretože je dáma vo väzbe, zobral by dámu. Zahral dáma na A7, teda vlastne to bol aj ten plán Fabiho, že vlastne je napadnutý strelec, je napadnutý zrazu pešiak na A2 a hrozia tu vlastne šachy tomu bielemu kráľovi. On teda s týmto zámyslom do toho chcel ísť, ale Vidit veľmi chladnokrvne zobral dámov na E5, zobral vežov na A2, čo už akože iné mal hrať. Dáma krát G7, hrozí zobrať vežu dokonca aj so šachom. Dá sa povedať, že aj s takým polomatom, lebo vlastne na tom D-čku je veža, kde by hneď mohli byť nejaké oťažné šachy. Takže Fabi zahral veža na F8. Veža na F8 asi jediný ako keby nejaký rozumný ťah, ale tu Vidit vlastne tú partiu mohol poľahky vyhrať. No poľahky je veľmi silné slovo, ale pointa je, že čierny vlastne chce na toho bieleho kráľa zaútočiť a spraviť tú matovú sieť. A to uvidíme aj v tej partii, čo sa ako keby možno stalo za chvíľočku. Zvoliť v tejto chvíli plán, ktorý je najlepší za bieleho a vedie k víťazstvu, je, nechcem povedať, že nadľudské sily, ale je to opäť taký akože počítačový ťah človeku absolútne neprirodzené. Proste v pozícii, kde biely útočí, chce si spraviť nejakú ako keby výhodu, že plus 6, čo je to plus 6, hej, a partia za 5 ťahov skončí remízou, mal jednoducho zvoliť ústup kráľom, normálne, že kráľ na C2 a nejakým spôsobom jednoducho takto utiec kráľom niekde na kráľovské krídlo, schovať sa, má dvoch pešiakov viacej, má útok na toho čierneho kráľa a následne vlastne by realizoval ten celý útok, ten biely, a čierny by to neprežil, má kráľa v centre, zároveň tie figurky sú ako keby rozpojené a biely má aj materiálnu výhodu, ale vlastne aj obrovskú aktivitu. Takže treba ako keby najprv upratať toho kráľa a potom pokračovať v tom útoku. No ale toto je samozrejme veľmi ťažko nejakým spôsobom nájsť a ísť do toho. No a on zahral teda také prirodzené, že dáma na E5 a tu už teda Fabi samozrejme nezaváhal. Bielý stratil úplne kompletne tú výhodu a zahral dáma na A4. No a toto je presne to, že vlastne v tejto chvíli tomu bielemu vlastne berie to pole C2 nejakým, ako keby nejaké to ústupové a zrazu celý ten plán úplne ako keby to oskotá a naopak hrozí vlastne ten biely jednoťahovým šachmatom veža na A2. Hrozí doslova, že jednoťahový mat. Preto sa rozhodol biely opakovaním ťahov, mal už iba teda 11 minút, tak nič lepšie inak asi veľmi ani nevymyslí. Tak zahral jednoducho dáma na B8, strelec D8, dáma E5, šach, strelec E7, v podstate vynútené ťahy, šach, ustúpil a v tejto chvíli vlastne opakovaním ťahov. V 30. ťahu partie dali na emizo, alebo partia teda skončila emizou. No, Vidita to muselo asi pri domácej analýze, že brutálne štvať.
Na druhej strane, Fabi teda si musel že poriadne oddychnúť, ale hovorím, nájsť tento plán, ja sa ešte vrátim naspäť, nájsť tento plán, že vlastne ustúpiť s tým kráľom a niekde ako keby utekať, neviem, akože je to naozaj, že proti takej tej ľudskej prirodzenosti, že takéto niečo zahraje vlastne v pozícii, kde rozmýšľate nad útokom, nad superovým kráľom a podobné veci, ale Fabi to vlastne veľmi dobre spravil po dáma E5, dáma A4 vlastne tu nastražil tú matovú pascu, z ktorej veľmi nie je úniku a tým pádom to rozhodnutie ísť do toho opakovania ťahova do tej remízy bolo pre Vidita asi úplne najlepšie. Či to bolo aj spravodlivé, to nechám na posúdení každého z vás. Šport je takýto a jednoducho nedáš, dostaneš, napokon remíza Fabi mu určite pomôže a nakopne ho, stále sa drží vlastne v tej top 3. A povedzme, že si môže povedať, že si vytiahol takú tú zlú kartu a v ďalších partiách zase on môže mať možno šťastie alebo sa mu podarí nejaká výhra. Ďakujem vám za dopozeranie tohto napínavého 5. kola. Nezabudnite dať odber YouTube kanálu a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.